Zakliatý titul v KSV. Nepodarilo sa ho získať Attilovi Végovi, Ivanovi Buchingerovi a najnovšie ani Patrikovi Kinclovi. Neberú to ako vyloženie vo studu, proste. Kincl už reagoval na prehru, no a pár slov si predsa dovolil a jeho bývalý súper Carlos Vémola. Nechci to nejak komentovať, aby to nevypadalo ako nejaké hejt, že v určitých situáciách on proste nemá srdce. Rival z UFC vyzýva Procházku so slovami, či je naozaj taký hlúpy. Po Mikeovi Tysonovi sa do ringu už tento týždeň vracia ďalšia boxerská legenda. Boxovať bude s bývalým šampiónom UFC. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 68. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Máme za sebou poriadne nabitý víkend. Gala večer UFC priniesol viacero zaujímavých momentov, vrátane skvelého debutu Paddyho Pimblta, bývalého šampióna Cage Warriors. Slovenských fanúšikov istotne zaujala aj jeho nenápadná podoba na Saifu. Informácia sa zjavne dostala k známemu moderátorovi, ktorý sa fanúšikom poďakoval za podporu v zápase a pýta sa, kto bude ďalší. Riešil sa tiež kontroverzný kop Khalila Rountreeho na koleno, po ktorom mnohí volajú po zakázaní tejto techniky. Tu mimochodom preslávil John Jones. A hlavný zápas večera Derek Brunson naďalej pokračuje vo víťaznom ťažení. Od prehry s Adesaniom má 5 výhier po sebe a najnovšie skalp Derena Tilla. Brit naopak prežíva ťažké roky, keď si pripísal štvrtú prehru z posledných 5 zápasov. Slovenský obor Tomáš Možný bohužiaľ prehral v kickboxerskej lige Glory. Holandian Richter mu ničivými low kickmi vyradil prednú nohu. Ale musím povedať, že hneď prvý low kick v zápase, ktorý som dostal, tak hneď mi niečo rúplo v kolene. Hneď do toho som dostal druhý, tretí, štvrtý, XY ďalších. Som sa snažil, že to pôjdem preboxovať na ruky, že sa pobijem, ale ako náhle som sa postavil na tú prednú nohu, hneď sa mi noha podlomila, nedalo sa to ustať vôbec. Je to masaker 36 low kickov. Kto vie, kto si to zažil, tak vie, čo je to poriadny low kick. V hlavnom zápase Glory mal Badr Hari svojho súpera na lopate. Po niekoľkých knockdownoch bolo len otázkou času, kedy ukončí zápas. A potom doslova z ničoho nič prišiel high kick Poliaka Arkadiusa Vžoska, ktorý nokautoval Badra Hariho. O titul KSV v minulosti bojovali Attila Vek či Ivan Buchinger, ale obaja neúspeli. Toto prekliatie sa teraz nepodarilo zlomiť ani českej nádeji Patrikovi Kinclovi. Kincl bojoval so šampiónom Robertom Soldičom, ktorý je v 26 rokoch považovaný za jednu z najlepších veltrových váh mimo UFC. A český bojovník už v prvom kole okúsil tvrdosť jeho úderov. Potom sa Kincl dokázal vrátiť do zápasu a v druhom kole kontroloval Chorváta na zemi. Lenže do tretieho kola mu neostalo toľko síl, aby odolával Soldičovmu tlaku. Soldič tak zvíťazil v treťom kole technickým KO. Pořád to šlo ve třetím. Byť som si hlídal tu jeho zadní ruku, myslel som si, že bude proste furt po tý bradě. Tak mě tam trefil dobrý spodek a to rozhodlo. No. Ten Solar mě vzal komplet vítr z plachet a jak říkám, Soldič má svoje kvality a neberu to jako vyloženě ostudu, prostě poučení pro příště a uvidíme, no. Vrátíme se zpátky do gymu. Ještě jednou, jak říkám, kdo míří vysoko, padá z velkých vejšek a dnes jsem si tu hubu namlel. Bohužel velký krok se nepodařil, ale jak říkám, to k tomu sportu prostě patří. Mohl jsem si možná vybrat jednodušší cestu, ale to bohužel není úplně můj styl. Někdy je to na škodu, ale takový jsem já. Takže... Soldič samozrejme nebol prekvapený svojim víťazstvom, no uznal Kinclove kvality. I'm not surprised. I have a lot of respect to Patrick and it's good fighter. He's also calm, very dangerous opponent. So, yeah, Patrick is good, was good test for me and I just proved that I'm on another level of this guy. Soldič hneď po skončení sobotného duelu vyhľadal v publiku legendárneho Mameda Khalidova, ktorého vyzval na súboj.
Výborné správy z tábora Davida Dvořáka. Český reprezentant podpísal novú zmluvu z UFC, ktorá je údajne podstatne výhodnejšia ako tá predošlá. Organizácia nám vyšla v ústretí vo všetkých podmienkach, ktoré sme si prijali. Zmluva je pre nás veľmi výhodná. Výzvy zo strany Alexandra Rakiča neutíchajú ani po tom, čo už Jirku Procházku potvrdili ako oficiálneho náhradníka pre titulový zápas. Rakič je stále frustrovaný z toho, v akej pozícii sa ocitol a naďalej dúfa, že s ním Procházka bude zápasiť. Tak samuraj, už si podpísal kontrakt na náš zápas, alebo si vážne taký hlúpy, že budeš čakať vyše roka, kým sa Jan alebo Glover vrátia do akcie? Procházkov tým sa zodpovedne pripravuje na zápas Blachoviča s Tešierom a Rakičové volanie pravdepodobne nevypočujú. Turnaj Underground, na ktorom sa nebyť zranenia mali stretnúť Carlos Vémola a reper Marpo, promotéri oficiálne presúvajú na začiatok roku 2022. Novým dátumom je 26.2. Okrem boxerského súboja Vémolu a Marpa na tomto podujatí prebehne tiež oznámený zápas Gábora Borároša a Jakuba Štávka. Carlos Vémola medzičasom priznal, že prežíva veľmi frustrujúce obdobie. Jeho rekonvalescencia je na dobrej ceste, no psychicky by sa cítil o mnoho lepšie, keby mohol naplno trénovať, a teda robiť to, čo miluje. Na akcii Koniec leta s Terminátorom predstavil fanúšikom nejaké novinky a hoci sa veľmi nechcel vyjadrovať na adresu Patrika Kinsla, vo svojom živom vysielaní naznačil, čo podľa neho chýba jeho niekdajšiemu súperovi. Co říkám na ten zápas Patrika Kinsla, já ho úplně nechci moc komentovat, já jsem mu to přál, byl by to úspěch českého MMA, nechci to nějak komentovat, aby to nevypadalo jako nějaký hejt, protože se tomu nechci vyjadřovat, řeknu akorát to, co jsem řekl Ondrovi Novotnýmu, to spíš spojím se zápasem se mnou, já jsem cítil v tom zápase, že v určitých situacích on prostě nemá srdce, nemá tu sílu to vyhrát, jo? Speciálně když cítil můj tlak, moji sílu a v tom třetím kole, když mě trošku nahulil, tak každý normální agresivní zápasník by šel a dorazil. On furt byl jako nerozhodnej, neměl úplně to srdce máknout dál a v této situaci, kdy ten zápas měl celkem dobře rozehraný, tam si myslím, že stačil jen kousek srdíčka. Když dostal se do situace plnej mám, tak prostě šlo jenom o to zatnout zuby a více kousnout za mě. V tom zápase se mnou jsem cítil, že nemá úplně to srdce, ten drive, který někteří fighteri jako mají. Ale po bitvě je každý generál, já jsem v tom jeho zápase se Soldičem nebyl, takže nevím a nechci se k tomu moc vyjadřovat. Každopádně je to škoda, mohl to být obrovský úspěch pro československý MMA. Izrael Adesanya sa musí mať na pozore. Jediný muž, ktorý ho v akomkoľvek športe dokázal nokautovať, mierí do UFC. Alex Pereira síce v sobotu po prehre na body stratil titul v Glory, no toho nemusí až tak mrzieť. Pereira podpísal zmluvu z UFC, kde bude debutovať 6. novembra na UFC 268 v New Yorku. V MMA má doposiaľ skóre 3-1. Filip Macek naznačil, že jeho zrušený zápas s Faridom Basharatom zrejme bude presunutý na koniec tohto roka. V decembri sú na programe dve podujatia, najskôr odložený ostravský turnaj a potom opäť veľkolepá rozlúčka s týmto rokom, Octagon 30. Ak by šlo všetko podľa plánu, tento event sa uskutoční v O2 aréne a pokiaľ sa Carlos Vémola stihne uzdraviť, bude tu zápasiť s Pirátom. Jorge Masvidal a Khabib Nurmagomedov sa dostali do menšieho sporu. No vlastne nie priamo ako zápasníci, ale ako promotéri. Brazílsky veterán Antonio Bigfoot Silva mal bojovať v hlavnom zápase Masvidalovej organizácie Gamebred FC už túto sobotu. Do zápasu však nemôže nastúpiť, pretože má platný kontrakt s Khabibovou novou organizáciou Eagle FC, kde bude zápasiť na konci mesiaca. Dámy a páni, do ringu sa už tento víkend vráti Evander Holyfield. 58-ročná legenda bude boxovať s bývalým šampiónom UFC Vitorom Belfortom. Belfort sa mal pôvodne stretnúť s Oscarom De La Hoyom, no ten si na svoj návrat ešte nejaký čas počká. De La Hoya dostal COVID-19 a skončil v nemocnici, po čom bol pochopiteľne zdrvený. Naopak sa otvorila príležitosť pre Holyfielda, ktorý hovoril o možnom návrate dlhší čas. Chcel napodobniť svojho niekdajšieho rivala Mikea Tysona a otvorene si pýtal zápas s ním. Holyfield avizoval, že je vo výbornej kondícii a teraz prijal duel len 8 dní pred jeho uskutočnením.
Jeho účasť v zápase nebola okamžite potvrdená, lebo sa riešili problémy so športovou komisiou a udelením licencie v Kalifornii. Promotéri kvôli tomu presúvajú celý gala večer na Floridu, iba týždeň pred jeho konaním. František Fodor nám pred zápasom s Matoušom Kohoutom prezradil, čo očakáva od tohto súboja, ktorý uvidíme už v sobotu na Oktagone 27. Neviem, s akou taktikou pôjde on, ale to podľa mňa viac menej postojar. Aj keď sa venuje MMA už dlhšiu dobu, aj tak si myslím, že jeho kvality sú prevažne v postoji. Takže z jeho strany si myslím, že to bude boj v postoji, aj keď si myslím, že môže aj prekvapiť, takže som prikvapený, pripravený na každý aspekt boja. S tým, že ja si ale myslím, že budem aj v každom aspekte boja prevyšovať. Či by to bolo na zemi alebo v postoji, nebojím sa tohto zápasu. O titul ľahkej váhy UFC by mali podľa očakávania zápasiť Charles Oliveira a Dustin Poirier. Posledné správy hovoria o tom, že zápas prebehne v decembri na UFC 269. Pre rovnaký gala večer sa rysujú aj titulové obhajoby Brandona Morena a Amandy Nunes. Takáto bola reakcia zápasníčky UFC Molly McCann po tom, ako sa dozvedela, že vyhrala 50-tisícový bonus za výkon večera. Matej Peňaz v Poľsku trénuje aj so šampiónom poloťažkej váhy UFC Janom Blachovičom. Michael Chiesa sa po nedávnej prehre rýchlo vráti do akcie proti Seanovi Bradymu. Tento zápas okrem iného prinesie zaujímavý stret dvoch tetovaní. Tomu sa hovorí šialená náhoda alebo osud. Bojovníci z nášho podujatia Impact MMA prezradili, ako začínali s bojovými športmi. Ono je to bezkontaktné a vždycky ma vylúčil, lebo som mal priveľa kontaktov. Tak... Na ulici, tak tam boli bojové kontakty. Vieš, ulica to bolo, ale street fight, to mi dalo takže. Základní dve veci pro človeka sú útek a nebo boj. And it's not just a sport, it's a lifestyle. V ďalšej časti sa môžete tešiť na ešte zaujímavejšie príhody z prvých zápasov. Mi vyhodilo voľakde, že zápas v Maďarsku v MMA a ja hovorím chlapcom, že poďme do auta, ideme tam. Potom neskôr sa dozvedel, že vlastne môj prvý zápas bol profi zápas, profi MMA. Sice skôr som ja zistil, že Sherdu existuje takedy po celom zápase. There isn't any fighters who want to fight with him, but I want it. Váženie tam tiež nebolo, čiže som skončil s chalanom, čo je o niekoľko kil ťažší. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.